Na boisku nestačilo mať len odvahu. Legionára držali pri živote železo, koža a drevo, ktoré z neho robili pohyblivú pevnosť. Rímsky legionár nebol len vojak, bol zbraňou impéria. Každý remienok, každý plát kovu, každý klinec v sandáli mal jediný cieľ – udržať ho na nohách dlhšie než nepriateľa. A keď sa rad pohol dopredu, nešlo len o boj. Išlo o dokonale navrhnutý stroj na zabíjanie, ktorý menil obyčajných mužov na nočnú moru celých národov. A práve jeho výzbroj rozhodovala, kto padne prvý. Ešte predtým, než začneme, chcem vás poprosiť o odber. Je to malá vec, ktorá tomuto kanálu veľmi pomôže. A teraz späť k videu. Keď si dnes niekto predstaví rímskeho legionára, väčšinou mu napadne prilba, štít a meč. Lenže sila rímskej légie nestála len na tomto. Stála na celej výzbroji, ktorá do seba zapadala tak presne, že z obyčajného vojaka robila mimoriadne nebezpečného protivníka. Základom jeho obrany bol skutum, veľký zakrivený štít, ktorý chránil telo spredu aj z bokov. Nebol to len kus dreva. Skladal sa z viacerých vrstiev, býval potiahnutý kožou alebo plátnom, spevnený kovovými časťami a v strede mal puklicu, ktorou sa dalo aj útočiť. Legionár sa za štítom len neskrýval, používal ho aktívne. Nárazom vedel protivníka rozhodiť, vytlačiť z rovnováhy a otvoriť si priestor na úder. Najznámejšou zbraňou rímskeho vojaka bol gladius. Krátky meč, ktorý sa stal symbolom rímskej vojenskej moci. Jeho sila nespočívala v dĺžke ani v okázalosti, ale v účelnosti. Bol ideálny na boj v tesnej formácii, kde nebolo miesto na široké švihy. Rímski vojaci boli vedení najmä k bodaniu. Nie preto, že by to vyzeralo lepšie, ale preto, že to bolo rýchlejšie, úspornejšie a smrteľnejšie. Kým nepriateľ často sekal zo široka, legionár spravil krátky pohyb, kryl sa štítom a zasiahol tam, kde to bolelo najviac. Do brucha, pod rebrá, do slabín. Tento štýl boja nepôsobil hrdinsky. Pôsobil chladne, presne a neúprosne. Presne tak, ako fungovala rímska armáda. Ešte predtým, než sa línie stretli zblízka, prichádzalo na rad pilum, ťažký vrhací oštep. Jeho úloha nebola len zraniť. Mal narušiť nepriateľský rad ešte skôr, ako sa boj vôbec začal tvárou v tvár. Pilum malo dlhý železný hrot, ktorý sa po dopade často zabodol do štítu protivníka. A práve v tom bol jeho trik. Hrot sa mohol ohnúť, takže sa nedal ľahko vytiahnuť a hodiť späť. Štít zrazu ostal ťažší, stal sa nepohodlným a mnohí bojovníci ho museli odhodiť. V tej chvíli prišli o svoju hlavnú ochranu. A presne to Rimania chceli. Pilum teda nebolo len zbraňou na zabitie, bolo to náčinie na rozbitie nepriateľskej istoty, poriadku a obrany. Dôležitou súčasťou výzbroje bola aj prilba, galea. Mala chrániť hlavu, tvár aj zátylok v chaose boja, kde jeden presný úder mohol rozhodnúť o živote a smrti. Rímske prilby sa v priebehu storočí menili, ale ich účel zostával rovnaký. Vydržať cek, odraziť úder a dať vojakovi šancu prežiť ešte o pár sekúnd dlhšie. Často mali lícnice, spevnené okraje a zadný previs na ochranu krku. Neboli krásne, boli praktické. Každý tvar vznikol zo skúseností. Každý detail bol odpoveďou na to, čo sa Rimania naučili na boiskách od Hispánie až po východ impéria. A práve to je podstata rímskej výzbroje. Nie jedna dokonalá zbraň, ale systém, v ktorom všetko spolupracovalo. Štít chránil a tlačil dopredu, pilum rozbilo obranu, gladius zabíjal zblízka a prilba dávala šancu vydržať ďalší úder. Ak bol štít ochranou a gladius nástrojom zabitia, potom pancier bol tým, čo legionárovi vôbec umožnilo dostať sa na vzdialenosť smrteľného úderu. Rímski vojaci v rôznych obdobiach nenosili úplne rovnakú ochranu tela, ale princíp zostával podobný. Potrebovali pancier, ktorý vydrží tvrdý boj, neobmedzí pohyb viac, než je nutné a dá mužovi väčšiu šancu prežiť prvý náraz. V skorších obdobiach bola veľmi rozšírená lorika hamata, teda krúžková zbroj. Tvorili ju tisíce kovových krúžkov, spojených do pevnej, ale prúžnej siete. Bola náročná na výrobu, no spoľahlivá, odolná a pri dobrej údržbe vydržala dlhé roky. Dobre tlmila seky a zároveň umožňovala vojakovi pohybovať sa vo formácii bez toho, aby pancier pôsobil ako nehybný kovový plát. Neskôr sa známym symbolom cisárskych légií stala lorica segmentata, pancier z kovových pásov a plátov,
ktoré boli navzájom spojené remienkami a kovovými spojmi. Dnes ju ľudia považujú za typickú rímsku zbroj, pretože sa často objavuje vo filmoch a ilustráciách. V skutočnosti však nebola univerzálna a nepoužívala sa všade ani stále. Tam, kde sa používala, ponúkala veľmi dobrú ochranu a rozkladala váhu inak než krúžková zbroj. Zároveň však bola náročnejšia na opravy. Ak sa poškodili remene, spoje alebo niektoré kovové časti, pancier si vyžadoval presný zásah remeselníka. A práve tu vidno jednu dôležitú vec. Rímska vojenská sila nestála len na mužoch v prvej línii. Stála aj na dielňach, zásobovaní, opravách a organizácii v tyle. Bez toho by sa aj najlepšia zbroj rýchlo zmenila na nepoužiteľnú záťaž. Pod pancierom nosil legionár tuniku a pravdepodobne aj mäkšiu vrstvu, ktorá tlmila tlak kovu, znižovala odieranenie a robila nosenie výstroja znesiteľnejším. Ochrana sa však nekončila pri hrudi a chrbte. Dôležitý bol aj opasok, cingulum. Nebol len znakom vojenskej identity. Pomáhal niesť výstroj, upevňoval pošvu meča a mal aj psychologický účinok. Kovové časti na ňom pri chôdzi cinkali, takže pohyb rímskej jednotky pôsobil ešte disciplinovanejšie a hrozivejšie. Významnú rolu mali aj sandále, kalige. Na prvý pohľad vyzerajú jednoducho, ale boli navrhnuté pre dlhé pochody, pevnú oporu a odolnosť v teréne. Podrážky bývali spevnené klincami, ktoré zlepšovali záber na ceste aj v horšom povrchu. Rímsky vojak totiž nebol len bojovník jednej bitky. Denne pochodoval, kopal, staval tábor, prenášal výstroj a až potom možno bojoval. Ak by mu zlyhala obú, zlyhala by celá armáda. Legionár pri sebe často nosil aj púdžio, teda dýku, ktorá slúžila ako záložná zbraň. V chaose boja, pri strate meča alebo v zápase na dotyk mohla rozhodnúť o poslednej šanci na prežitie. No výstroj rímskeho vojaka netvorili iba zbrane. Niesol aj ďalšie vybavenie, nástroje, kolíky na opevnenie, nádoby, vaky a veci potrebné na pochod aj táborenie. Bol to vojak, ale zároveň aj nositeľ celého vojenského systému. A to je pri rímskej légii kľúčové. Jej výzbroj nebola vytvorená len pre samotný okamih boja. Bola navrhnutá pre celý rytmus vojny. Pre presun, obranu, útok, obliehanie aj prežitie v náročnom prostredí. Keď sa všetky tieto časti spojili na tele vycvičeného muža, nevznikol len ozbrojený pešiak. Vznikol presne fungujúci nástroj rímskej vojenskej moci. Najväčšou chybou je myslieť si, že rímska výzbroj bola silná sama o sebe. Nebola. Silnou ju robil až muž, ktorý ju vedel používať v presne nacvičenom systéme. Rímsky legionár netrénoval len odvahu, ale opakovanie. Neustále opakovanie. Cvičil s drevenými zbraňami, ktoré bývali ťažšie než tie skutočné, bodal do cvičných kolov, učil sa pochodovať v tempe, držať formáciu a reagovať na povely bez zaváhania. To znamená, že skutočný gladius v boji pôsobil ľahšie, štít istejšie a pohyb prirodzenejšie. Kde iní bojovali impulzom, Riman bojoval návykom. A práve to zvyšovalo účinnosť jeho výzbroje na maximum. Obrovskú úlohu zohrala aj štandardizácia. Nie absolútna v modernom zmysle, ale dostatočná na to, aby légia fungovala ako organizovaný celok. Podobné zbrane, podobný spôsob použitia, podobný výcvik. Velitelia vedeli, čo ich muži unesú, ako ďaleko dohodia pilum, ako sa zoradia, ako dlho vydržia kryť sa štítom a kedy prejdú do útoku. Výzbroj teda nebola len súbor predmetov. Bola súčasťou taktiky. Testudo, slávna korytnačia formácia, by bez veľkých štítov neexistovala. Rýchly tlak v tesnej línii by bez krátkeho meča nefungoval. Narušenie nepriateľa pred stretom by bez pila stratilo svoju údernosť. Rímska vojenská prevaha nevznikala z chaosu, ale z toho, že výzbroj a taktika do seba zapadli ako ozubené kolesá. Treba však odmietnúť aj romantický mýtus o neporaziteľnosti. Výzbroj rímskej légie bola výborná, no nebola magická. V nevhodnom teréne, proti pohyblivým nepriateľom, pri zlom velení alebo pri zrútení disciplíny mohla zlyhať. V lesoch Germánie, v horských oblastiach či v prekvapivých prepadoch sa výhody ťažkej organizovanej pechoty zmenšovali. Rovnako bolo dôležité, či sú vojaci oddychnutí, nasýtení a schopní držať líniu. Aj najlepšia prilba je zbytočná, ak muž spanikári.
Aj pevný štít je slabý, ak sa rada roztrhne, aj ostrý gladius je málo platný, ak sa legionár nedostane na správnu vzdialenosť. Preto treba rímsku výzbroj chápať presne, nie ako legendu, ale ako praktický nástroj vojny, ktorý fungoval výborne len v spojení s disciplínou, logistikou a tvrdým výcvikom. A možno práve tu sa skrýva dôvod, prečo rímska légia budí rešpekt dodnes. Nie preto, že by mala jednu zázračnú zbraň, ale preto, že dokázala spojiť techniku, remeslo, organizáciu a brutalitu do jedného celku. Na tele legionára neviseli len kusy kovu a kože. Visela na ňom vojenská filozofia Ríma. Filozofia, ktorá hovorila, že víťazstvo nepatrí tomu, kto kričí hlasnejšie, ale tomu, kto vydrží dlhšie, pohne sa presnejšie a zasiahne v správnom okamihu. Keď sa teda pozeráme na rímsku prilbu, štít, pancier či meč, nepozeráme sa len na staré predmety. Pozeráme sa na nástroje, s ktorými Rím dobíjal svet. Držal hranice impéria a menil vojnu na organizované remeslo smrti. A práve preto je výzbroj rímskej légie dodnes jedným z najdesivejších symbolov antického sveta. Nebola len vybavením. Bola predĺžením disciplíny, ktorá menila jednotlivca na súčasť stroja a z radu mužov robila impérium v pohybe. Ak vás video zaujalo, budem rád, ak ho podporíte komentárom alebo lajkom.